Dámy a páni, vitajte v TIKu. V dnešnom TIKu sa budeme rozprávať so zaujímavými hostiami a ja by som si dovolil privítať hneď na úvod prvého vzácneho hostia. Je ním známa kapacita z oblasti medicíny, doktor Joachim Exitus. Vítajte v TIKu. Ďakujem. Tak, pán doktor, mohli by ste nám povedať nejaké nové zážitky od vás? Nie? Tak žiaľ. Tak máme, áno, u nás na klinike rôzne prípady. Sám som viedol prednedávnu veľmi ťažkú 7-hodinovú operáciu, na konci ktorej sme mohli pacientovi oznámiť, že ju šťastne prekonal. Áno. No, pacient bol určite šťastný, že? Áno. Áno, pacient bol veľmi rád, aj keď neskôr vysvetlo, že prišiel do nemocnice len umyť okná. Áno. No. Ja som sa dopočul, že na vašej klinike ste otvorili aj psychiatrické oddelenie. Je to pravda? Áno, áno, je to pravda. A hneď sme mali prvý zaujímavý prípad, ktorý mal taký zvláštny priebeh toho vývoja. Jeden mladý muž bol u svojej milenky a zrazu sa vrátil manžel. Áno, a on z toho šoku zošalel. Nie. Aha. Nie. Vyskočil von oknom a držal sa len obločného rámu. Áno, no tak z toho strachu z tej výšky zošalel. Nie. Zbadal ho manžel, zobral kladivo a začal mu trieskať kladivom po rukách. No a od bolesti teda zošalel, hej? Nie. Potom manžel zobral klince a začal mu ruky pribíjať k obločnému rámu. To už mu muselo určite z tohto preskočiť. Nie. Preskočilo mu až vtedy, keď zistil, že visí meter nad chodníkom. O doktorovi Exitovi je známe, že si drží v hlave diagnózy všetkých svojich pacientov a ich chorobopisy, takže nebude vám robiť problém odpovedať na nejaké otázky. Teraz vážne nie, alebo... Nie. No. Tak napríklad je tu Egon Brzoskon. Spomínate si určite. Chcel by vedieť, či je to s ním vážne. Áno, Brzoskon, pamätám si, áno. No, Brzoskon nesmie do smrti nič jesť. To nemôže vydržať. No, 2-3 dni snáď vydrží. No, dobre, tak tu je ďalší. Ďalšia otázka od pána Tkáčika. Ten bol u vás na vyšetrení aj s manželkou a chcel by vedieť, ako dopadli jej krvné testy. Áno, Tkáčiková, spomínam si. Bohužiaľ, stala sa nám taká smutná vec, niekedy sa to stáva. Pomiešali sa nám výsledky a tak pani Tkáčiková má buď AIDS, alebo Alzheimerovú chorobu. No. Dobre, ale čo má teraz pán Tkáčik robiť? Tak ja by som mu odporučil, aby ju vyviezol niekam za mesto. A ak sa sama vráti, už by som s ňou nespal. Ja. Mám tu ďalšie nejaké otázky. Eva Rajtovná z obce Šustany. Pán doktor, ja by som sa chcela u vás zamestnať. Máte sestričku? Nie, ja som jedináčik. Tak, potom. Tu píše váš kolega, doktor Smilko. Poznáte? Nepoznám. No tak, ale poradiť mu môžete. Pán kolega, mám také výčitky svedomia. Vyspal som sa totiž so svojou pacientkou. Cez deň to ešte ako tak ide, ale v noci nemôžem spávať. No tak, čo na to povedať? Však určite nie prvý lekár, ktorý sa vyspal so svojou pacientkou. Áno, však to sa stáva. Prebačte, ale ja tu čítam, že je zverolekár. Ďakujem.
budeme pokračovať. Krkavec sa vás pýta, bol u vás na krvných testoch, ako to dopadlo? No tak Krkavec by mal prestať s alkoholom. Vzorky sa vyparili skôr, ako sme stihli urobiť testy. No, tu je Petra Spartová. Bola som u vás na röntgene pľúc. Ako to vyzerá? Spomínam si, Spartová, je tam taká malá bodka. No, tak to nie je až také zlé. To je jediné zdravé miesto. No, ďakujeme. Ďalšia otázka je od mladého chlapca Ignác Panic z obce Horný piercing. Pán doktor, zoznámil som sa s jedným dievčaťom, ale pred prvým milovaním som zistil, že má na intimnom mieste malú reťazku. Neviem, čo si mám o tom myslieť. Nemôže to byť nebezpečné? Nie? Myslím, že sa netreba obávať, pokiaľ na tej reťazke nevisí kniha návštev. No, Inge Jakobsová sa pýta, pán doktor, môj manžel, keď ráno dopije kávu, tak zje celú šálku okrem uška. Tak to je veľmi čudné. No. Tie uška sú na tom najlepšie. Greta Háklivá z obce Nečakané. Pán doktor, ja už som 3 dni nedostala menzes. Nech skočí do polusu, tam majú všetko. Ja som, ak dovolíte, moja manželka by chcela k vám prísť. Robíte aj stomatologické zákroky? No tak škoda. Áno. Robíme, samozrejme. Ano. Viete, to len, či ich robíte bezbolestne, by som chcel. No, tak sen tam ma niekto uhryzne. Nie, tak som to myslel. Viete, len moja manželka, ona sa strašne bojí zubára. Mm-hmm. Ona by radšej rodila, keby jej mali trhať zub. No tak veď, nech si to rozmyslí a nech mi brnkne, aby som vedel, ako si mám nastaviť kreslo. Ja ešte o tom porozmýšľam, samozrejme rozhodujúca je aj cena, koľko by stálo také vytrhnutie jedného zuba. No. 2500 korún. 2500 korún za 5 minút roboty, neviem. Môžem jej ho trhať aj 3 dni. Aha. To znie lákavo, áno. Ešte by som vás chcel poprosiť o takú radu pre mladých, aj túto v hľadisku ich je plno. Čo by ste im doporučili AIDS? Je teraz taká dosť veľká hrozba, najmä pre mladých ľudí. Čo by ste im teda ako ochranu? Ako áno, tam? Tak treba sa chrániť, ako ste áno, už povedali áno. Však. Ja nech si zoberú príklad zo mňa. Ja napríklad nosím ochranu stále. No tak stále, hádam nie. No tak samozrejme, keď idem na záchod, alebo pred pohlavným stykom, dám si to dole. No. Ešte úplne na záver, ak dovolíte, tuto je moja diagnóza, že by ste sa pozreli. Ešte. Na to, nech sa páči. Urobím synchronizáciu. Poprosím vás. Poriadku. No, máte veľmi zvláštnu diagnózu. Hej? Máte atypické semenníky. To ako čo znamená? Jedno je drevené a jedno je železné. A? Veď to ja viem, jedno drevené a jedno železné. No, ako s tým môžete žiť, pre Boha? Máte vôbec deti? No, samozrejme. Pinokio má 7 a Terminátor 10. Ja vám, pán doktor, ďakujem za návštevu u nás v TIKu a teším sa opäť niekedy na budúce. Tak, dovidenia. Ďakujem. Aha, áno, tak tu som akurát dostal teraz čerstvú informáciu. Moment. Aha, mám urobiť rozhovor s myšou. Pip. Pip, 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 pip. Aha. Dobrý deň. Čo sa páči.
Vítajte v tyku. No, tak, Miša, povedzte nám, neviem, tuto čítam v tých materiáloch, že už ste boli aj na MTV, je to pravda? No, samozrejme. Áno? Zapnite si teletext a tam si nalistujete stránky. Áno? Hitparád slovenských a tam. Na MTV, hej, na MTV, áno, lebo to aj ja pozerám. Maďor televízio, MTV, to je moje obľúbené. Čo, ešte? Basil s Maďorul, kýž babám, čo? Nem? No, dobre, veď, nechajme to. Ja to čítam v materiáloch, že sa pripravuje v októbri niečo veľkého začiatkom. No, čo to bude? Povedzte nám. Album? Album! Úžasné! Máte vlastný album. Hej, no to... Mám teraz jedno prekvapenie pre vás. Musím sa pochváliť aj ja. Pozrite, áno. A ja mám album, a veru nie, hoci aký. Toto je veľmi vzácný aršík, CCCP, vidíte, tuleník. Áno, to je také trošku staršieho dáta. A toto, keby ste si teda pozreli, Miša, to je somálska známka. A pozrite, tuto je vypotená celá futbalová jedenástka Somálčanov. Áno, aj s náhradníkmi. No, takže to toľko. Môj album. Vy máte album. Krásne. No to je krásne. A no, hádam sa vám, áno. No, možno sa vám aj CDčko podarí niekedy. No, možno. Hej, sa snažiť. No a povedzte nám, Miša, s kým ste už z takých známych slovenských spevákov alebo speváčok spievali, čo? No, sprevádzala som Janku Kiršner a Daru Rollins. Áno, no to je pekné, že ste ich sprevádzali, to a ja niekedy. To mi tak, mi nedá srdce, minul som inú babičku tiež sprevádzal cez prechod, no asi 2 hodiny. Čo, vypli prúd? Nie, nevypli prúd, len sa bránila svinia jedna. No a vy, ako Darina sa nebránila, ani Janka, nie? Nie, je to celkom v poriadku. Áno, dobre, no tak ja myslím, že sa vám môžem poďakovať, ale... Dobrý večer, milí televízni diváci. Vítajte opäť pri našom receptári. Dovoľte, aby som sa predstavil. Kto ma nepoznáte, volám sa František Stromokocúr. Som ochranca prírody a aktivista hnutia. Zabij bobra, zachrániš strom. Ďakujem, ďakujem. No, na úvod, ako vždy vám poviem, nejakú zaujímavú príhodu však. Tak naposledy som bol na poľovačke v ruskej buši. Ako si tak idem, zrazu vidím tiger. Áno, tak som vytiahol mačetu a odsekol som mu chvost. Určite sa pýtate, prečo chvost? Lebo hlavu mu odsekol už niekto predo mnou. Ďakujem. Dovoľte, aby som teda privítal u mňa v štúdiu opäť známeho chovateľa. Je ním Láslo Komárom. Vítaj, Láslo. Vítam. Tak, posaď sa u nás. Ano. A povedz, čo máš nové. Ha, nové. Veľký udalosť bude u nás. Ano? Ano. Manželka má narodeník. Ó, úžasné. Tak som chcel, že nejaké prekvapkanie, či by si mi nemohol ako poradiť pre ňu. No. Prekvapenie myslíš? Ano, tak preklepetíš. No. No tak, ja som napríklad ano? Manželke kúpil briliantový prsteň. Ano, že oni si vravili, že chce Mercedes. Kde zoženieš falošný Mercedes? No, ale no tak, teraz už vážne, rozumiem ťa pekne, no. No tak vážne, no tak čo ja vím, no najlepšie bolo také niečo romantické. Však. Romantiku, že... Taký romantický večer, že by si pripravil, ano, hej? No. Hráš na klavíri? Nie, si počuješ niečo? Ale... Láslo, no, dobre, takto, no. Čo keby si najprv zobral... Na nejaký romantický film. Romantikuš, no, to bude dobré, no. Ktorých hercov má rada? No, jej ľúbi ten oný, no. Brad Pitt. A tebe? Nie, mne ľúbia skôr oni, modelky. Áno. Panelák Anderson, to mi veľmi ľúbi. Alebo oni, Claudia Schoffer, to je tie. No, vidím, že... Kino nebol najlepší nápad však. No, môžeme iné niečo. No, no. Také niečo kúp, no také, ale netradičné niečo, keď hovorí, že by to malo byť také, no tak ja neviem, nejaké
Nejaké zvieratko. No také je to. Krásne vypchaté máme. Tak zvieratko by bolo dobré, ale keď už to oni, zvieratak oni. Kuťa, no. Čo to je? Pes. Ja, áno, áno. Pes by sme mohli, lebo mala dvoch, áno, ale jedného sme museli potratiť. Áno. A čo? Bol besný? A tak dvakrát sa z toho netešil, to je pravda. Ale nevadí, no. A druhý... druhý kuťa zutiekol. Áno, tak prosím vás, keby ste náhodou zbadali, to bol taký zvlčiak, áno, že uvidíte, tak zakričte, že ďulak nohe, a keď ani nepohne, to je on. No vidíš. Ďakujem. Áno, no tak. Potom je tu psa. No však hovorím, áno, však psa, no tak si múdry, no. Ale akého? Akého, no tak podľa toho, či chce psa však na ochranu, alebo na maznanie. Jak čo, ako na maznanie, ako na chleba, že? Nejeme, oné psi, čo myslíš ty o nás, prosím? Páslo, ja myslím, či chce malého, alebo veľkého psa. Veľkého, všetko chce ona veľké, no. No. No tak potom, čúvač. No. No čak ja čúvam, len nič nehovoríš, ale no. Čúvač, a nič nehovorí, no čo? To je psia rasa. Áno. Slovenský čúvač. Áno. No. Čo? A maďarský čúvač by nebol. Ale no. Tebo je ťažko, no, Lásko, to je. No, tak dobre. Tak jej kúp boxera. Ja by som radšej toho psa. Lásko. Láslo, veď to je tiež psia rasa. Áno, boxer. Áno. Ja viem, áno, aký ksign má vyzerá, aký by všetky zápasy prehral. Tak ja. To nechcem. Nechcem boxera, lebo o niečo. To slintá, to jak blázen. To... Ja už potom nie. Ja už nie. Čau, čau. Ante, už musíme končiť? Už tak mnoho. Nie. No tak čau. Počkaj. Čo? To je tiež psia rasa. Čau, čau. Áno, taká exotická. Čo, on je za psa. No, mi ho donesú, poviem čau, čau, hneď odíde. No, tak na čo mi to je? Nechcem také, no. Ja už nemám. Vieš, čo mňa strašne trápi? No, povedz. Počúvaj ma, že je ten slovenský, oný počúvač. Áno, napríklad, čúvač. Čúvač, čúvač. Potom je maďarský, není práve, to som chcel povedať, nemecký zvlčiak je, áno. Potom je kokr španiel, no, tak prečo kurník čopa nemôže byť aj oný kokr maďar napríklad? No, to ale... by som teď kúpil. Láslo, ale veď existuje aj maďarská rasa. Áno? Áno. No, maďarská vyšla, napríklad. Už vyšla? Tak budem chytať po hlavy. Počkaj, Láslo. Idem to. Ahoj. Stoj, Láslo. Počkaj. Kde išla? Tam ale, je to. Dobre. Poď, prosím te. Diváci, pokračujeme v milej tradícii priamých prenosov zo slávnostných podujatí, ktorých je okolo nás stále viac a viac. Napríklad Bratislavská zlatá díra. Programom vás budú sprevádzať Andrej Brčkavý a Siu Rajdová. Áno, opäť vás, teda všetkých vítam v Bratislavskom parku kultúry Odpichu. A predstavíme si víťazov jednotlivých kategórií. Nebudeme sa zdržiavať a začneme hneď kategóriou Detský objav roka. Tam jednoznačne zvíťazil malý Mirko! Veľký pozdrav! Tak, pekne sa pozdrav! Mirko, mohol by si nám povedať niečo o sebe? Ja by som chcel tebe niečo povedať. A čo také? Že ty si iná ako ostatné baby. Fakt? A aké sú tie ostatné baby? Pekné. No vieš čo, ja na toto decko nemám nervy, uveď si ho sám. No, tak Mirko, vidíš, čo si urobil. No poď sem, tuto prieť. No tak, čo ja viem, čo by si nám mohol povedať, že... Cez prázdniny, čo si robil napríklad, nám povedz, no? Som bol u babky. No, vidíš. Čo si tam robil? Babka má na odeniny. No, čo si jej kúpil? Futbalovú loptu. Mirko, no tak. Futbalovú loptu babke. Veď tá určite nehráva futbal. A ona mi tiež stále kupuje knihy. Ja? V tvojom prípade to asi
sú zbytočne vyhodené peniaze, že? Á, náhodou som, máme teraz veľa peniazy za knihy. Ušetil? Áno, to ako? Áno, som prepadol. No, tak ale ja verím, že teraz ten začiatok už bude taký lepší v tomto roku, že nie? Ani mi to nespomínaj. Čo sa stalo? No, hneď prvý deň. Prišiel som dnesko, no. Zabudol som zaklopať aj pozdraviť. To sa učiteľka asi veľmi hnevá na čo? No, povedala, že idem za dve a nech prídem pekne, ako chodí ocko domov. No, a? No. Tak som vykopol dve a zrieval som. Ste ma nečakali, čo vy svine? No, Mirko... Vážne váš ocko takto rozpráva doma? No. Áno. Nešparaj si, prosím. A mama sa s ním ide ozvieť? To sa aj nečuduje. No. A ty pri kom ostaneš? Pri mame alebo pri ockovi? Komu pri súdia počítať? No. Dobre, Mirko. No, vieš, ako tento rozhovor mal s tebou robiť siu, tak ja neviem, čo by som sa ťa ešte... Ty sa niečo nechceš spýtať? Ja by som sa chcel spýtať, že... Ako prichádzajú deti na svet? Ja, ale ja ti nemôžem povedať, Mirko, to ti musí niekto z rodiny. Mamičky si sa mal spýtať. Čo on sa pýtal? Áno, no, čo ti povedala? No, mi povedala, že večer sa s ockom v posteli cukrovali. No. Áno, som sa nahodil. No vidíš, no, to je celkom milé vysvetlenie. No, ja som to skúšal tiež. Ako? Som sa večer posypal celý cukrom. Áno, som mal posteľ plnú mavcov. Keby to neboli moji deti, tak ich pozabíjam. Dobre. Mirko, ja myslím, že by sme mali prejsť tvoje produkcii. Ty vieš aj nejaké básničky pekné, som sa dopočul. Povieš nám nejakú... Pesničku. To už tú víťaznú chceš, či ešte nejakú inú? No, dobre, tak nech sa ti páči. Tak skús. V hlbokej dojine slnka vodu pila, po chrbte jej prešla motová pila. Nie, nie, to nie. Dobre, ja myslím, že pôjdeme k tej pesničke radšej. Že máš v tej hlave, prosím ťa, pekne? A dojíči zastá mama. Mirko, no tak. A čo to ako má znamená? Aj funkcia, aby som sa obliekal ako dievča. No. To prečo? Obliekať dievčenské šaty. Túži ako cérku, že by mala no, sestričku. Aj ty by si chcel? Čo? Aj čo, Jano, otcovi hovorila, že strašne by chcela pod stromček ako dievčatko. Áno, no a čo otcko na to povedal? Otco povedal, že to je hovadina, že by jej do očí ihličí napadalo. No, to no. Takže tá pesnička, ktorú budeš spievať, je poznačená týmto problémom? No, áno, no. Dobre, tak už to necháme, dámy a páni, víťaz kategórie Detský objav roka, malý Mirko! Mami, mami, kúp mi plenky, aha, mami, mami, nechcem nosiť pod prsenky. Smej sa celý dvor. Ja chlapec som, no tak machá. A už ma nedlá. Ja chcem nosiť plenky. Mami, mami, už nemuknem. Aha, mami, mami, len už posím žiadne sukne. Aha, mami, mami, tie gaťky sú húpy fol. Nesmej sa celý dvor. Ja chlapec som, no tak machá, a už ma nedlá. A kúp mi červené tlenky a kopačky k letným hlám. Veď chlapec som veľký, na 3 metre docikám. Ja futbal chcem s triedou hrávať, no trápim sa veľmi a... Vždy mnohé
nohy si zlámem, keď hlám v tvojich lodičkách. Mami, mami, kúmi, tlenky, aha, mami, mami. Nechcem nosiť pod prsenky, aha, mami, mami. Tie kaťky sú lumpy fón, nesmejne sa celý dvor. Ja chlapec som, no tak machá, a už ma nedlo. Červené tlenky a kopačky k letným hlám. Veď chlapec som veľký, na tvoj metre docíkám. Ja futbal chcem s triedou hrávať, no trápim sa veľmi a vždy nohy si zlámem, keď hlám v tvojich lodičkách. Musím ti niečo povedať, Sťu, musíme si švihnúť, ja mám o pol hodinky stretnutie s jednou superbabou. Úžas. Mám tak, že nešu rýchlo. Striebornú bratislavskú zlatú díru v kategórii zahraničný spevák získal na tento rok Hans München Gladbach. Grüß Gott. Grüß Gott. Teba, Andreje, poprosím, či by si to mohol preložiť. Čo si sa spláznila? To mám už dohodnuté na 100%, to nemôžem preložiť v žiadnom prípade. Toho Nemca prelož. Ja, že tu schôdzku. A čo? Vás je zlost? Nestojí vo svetle? Aj moment, ja? Z Nemčiny do Slovenčiny. Aha. Vás je zlost. Aha, no, vás je zlost. Chcel by vedieť, čo je to los. Lieber Hans, los. No ja, los. No si ein Papier. Ja. Sie schraben, schraben, schraben. Und scheiße. Los. Das ist los, ja? Was? Počúvaj, je on určite Nemec. Nerozumiem ani slovo sa mi stá. No tak ja neviem, no tak sa ho skús pýtať, akú pesničku si pripravil na dnešný večer. No dobré, ale rýchlo. Welche Lied preparieren Sie für heute Abend gesingen? Ein Lied für mein Schatz. Áno, no je to o nejakom pirátskom poklade. Možno ísť, nie? Elena. To znie tak slovensky. Kto je Elena? Was ist das, Elena? Das ist meine slovákische Freunde. Áno, ja? No, je to nejaká slovenská štetka. Ja, sehr gut. No. Letzte Phrase in diese Lied, ist in slovákische Sprache. No, výborne, tak posledná veta bude po slovensky. No, mohol by nám ju povedať. Sagen Sie uns diese letzte Phrase. Nein, das ist Überraschung. No, tak ja neviem, čo je Überraschung, necháme sa prekvapiť. Schnell, schnell! Ja, danke. Ich bin Hansi und ich liebe dich. Ich liebe Karel Gott und Karel sich. Elena ist meine Liebe, sie ist in der Strich. Elena ist Frau mit schönem Gesicht. Elena ist meine Liebe, sie ist in der Strich. Elena ist Frau mit schönem Gesicht. Elena, du bist meine Frau. Elena, du bist meine Frau. Elena, ich liebe dich. Elena, mit schönem Gesicht. Ich bin Hansi und ich liebe Bier. Meine Kleine, ich bin schon bei dir. Trinke mit dir Zlati Bajan dreimal oder vier. Bier ist wirklich nicht gut mit Kefir. Ich muss an die Klose laufen jede Minute. Heißlag ist um všetky Minute. Elena, du bist meine Frau. Elena, du bist meine Frau. Elena, ich lieb
liebe dich, Elena, mit schönem Gesicht. Elena, ich liebe dich, Elena, mit schönem Gesicht. Danke! Danke! Auf Wiedersehen, danke! Krásna pieseň. Áno, len dlhá trošku. No a poďme, aby sme stihli túto Anešku, aby som... Kto je Aneška? Jej, no tak to je tá moja nová známosť, predsa má ideálne miery. 60, 90, 60. A to je Aneška Matrioška? Ale aj naopak, no 90, 60, 90. No tak poďme rýchlo ohlas toho posledného vtáka a ideme. No. Drahí priatelia, zlatú bratislavskú díru si od nás tento rok odnáša Eros Ramazzotti. Buonasera! Buonasera! Oh! Buonasera! Bella ragazza! Occhi azzurri! On sa na mňa usmieva. Čo povedal? Ne, že máš všetko biele, že či perieš vazúry, či čo. Nie, to je nové. No, nuevo. Ale teraz si už prosím ťa švihnime, spýtaj sa ho, čo bude spievať, lebo ja som už hladná, ty máš tu schôdzku. Áno, no. Questo cantate stasera Eros. Una canzone, mio amore, mio ragazza. Áno, tak bude to pesnička pre jeho lásku. Ďalej pýtať, nečítaj teraz jedálny lístok tu na prosímte. No, napríklad na tú lásku, ako sa volá? Lásku, a questo nome, te ragazza, amore. Aneška. Ke? Ke, ke. Ke, ke, ke. Perché, Aneška, perché? Perché no? Perché, perché? Perché nemajú, a ja by som si dala. Aneška, prečo si mi to spravila, ty ľudra, Aneška, kde si? Eros Ramazzotti. Eros. Andrej, čo tu robíš? Teraz si to zlíže, sviniar. Andrej, z toho bude prúser. Se basta se una bella canzone a par piovere amore ja ťa strepem a zlámem ti nohe odolá celkom hore. Basta se già bastarsi ti Anešku, nechaj tak, ty chudák, makaro, mardi piu. Se bastasse una bella canzone, a par piover amore, ja ťa strepem a zlámem ti kríže, s prstou spravím ti slíže. To se kozí, chceš jej kozy. Anešku, nechaj tak, ty chudák, makaro, meredy piu. Se bastasse una bella canzone per parlare ti piace. Ja ťa strepem a stiahnem ťa z kože, lebo srdce mi pláče. Basta se già, bastarci ty. Pri tvojom aute si benzín načerpám do kanístra. Chceš ju pre jej kozy veliké? Solando spando. Chceš ju pre jej kozy veliké? Ora niente, tak prečo nechceš tie či hentie? Chceš ju pre jej kozy veliké? Stána spekando. Chceš ju pre jej kozy veliké? Prima ňunu dei sognatori. Do rána ti Ferrari zhorí.
z dnešného vydania Uragánu. Všetko účinkovali Peťo Martin,